Ahojte, volám sa Mária a som fyzioterapeutka. Dnes vám chcem predstaviť riešenie, ktoré mnohým z vás môže pomôcť zbaviť sa bolesti kybov, Artizint gel. Tento prírodný gel je navrhnutý tak, aby zmiernil bolesť, zlepšil pohyblivosť a obnovil zdravie vašich kybov. Ak vás trápia problémy s kébmi, určite sledujte toto video až do konca, pretože mám pre vás aj dôležité upozornenie o kúpe originálneho produktu. Problémy s kébmi sú veľmi bežné a môžu nás výrazne obmedzovať v každodennom živote. Dnes vám vysvetlím, ako Artizint gel funguje, aké sú jeho výhody a prečo si ho ľudia na Slovensku tak obľúbili. Čo je Artizint gel? Artizint gel je prírodný produkt určený na zmiernenie bolesti kybov a svalov. Jeho unikátne zloženie preniká hlboko do tkaní, redukuje zápal, zmierňuje opuchy a zlepšuje pohyblivosť kybov. Je vhodný pre ľudí, ktorí trpia artritídou, osteoartrózou alebo inými ochoreniami kybov. Ako Artizint gel funguje? Tento gel kombinuje silu prírodných zložiek, ktoré znižujú zápal a opuch. Zmierňujú bolesť už od pôvabného použitia. Zlepšujú kôvny obeh v oblasti kybov a podporujú regeneráciu tkaní. Obnovujú pohyblivosť a flexibilitu kybov. Výhody Artizint gelu. Rýchlo zmierňuje bolesť a nepríjemné pocity v kyboch. Podporuje regeneráciu kybových tkaní. Znižuje opuchy a zápaly. Je vhodný pre každodenné používanie a nemá vedľajšie účinky. Môžu ho používať ľudia každého veku. Prečo si vybrať Artizint gel? Artizint gel je dermatologicky testovaný, bezpečný a jeho účinnosť je klinicky overená. Obsahuje len prírodné zložky, ktoré sú šetrné k pokožke a zároveň vysoko účinné pri liečbe kybových problémov. Ako používať Artizint gel? Gel naneste na postihnuté miesto a jemne ho vmasírujte do pokožky, až kým sa úplne nevstrebe. Používajte ho 2-3 krát denne pre dosiahnutie najlepších výsledkov. Dôležité upozornenie. Kvôli popularite Artizint gelu sa na trhu objavili falošné verzie produktu. Dávajte si pozor, aby ste nekúpili neúčinný alebo dokonca škodlivý produkt. Originálny Artizint gel kúpite výhradne cez oficiálnu webovú stránku. Ako si objednať Artizint gel? Kúpa je veľmi jednoduchá. Stačí, ak na oficiálnej stránke zadáte svoje telefónne číslo a tým zákazníckej podpory vás bude telefonicky kontaktovať, aby vám pomohol s nákupom a odporučil vhodnú liečbu pre váš problém. Dodanie a dostupnosť. Artizint gel je dostupný po celom Slovensku. Vašu objednávku doručíme do 5-10 pracovných dní. Tento produkt sa nepredáva v lekárniach, na sociálnych sieťach ani v iných obchodoch. Záver. Ak vás trápia bolesti kybov a chcete sa cítiť opäť voľne a bez bolesti, Artizint gel je pre vás tou správnou voľbou. Už tisíce ľudí na Slovensku zaznamenali vďaka tomuto produktu zlepšenie svojho života. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že vám toto video pomohlo a že sa čoskoro budete cítiť oveľa lepšie. Prajem vám pevné zdravie. S pozdravom. Mária.